Dobrý deň, vítajte v obci Kapušany, len 6 km od mesta Prešov. Dnes mám pre vás pripravený rodinný dom v pokojnom prostredí, ktorý si môžete upraviť podľa seba, vďaka čomu sa v ňom budete cítiť ako v bavlnke. Chcete vedieť viac? Tak poďme na to. V nadzemnom podlaží domu sa nachádza predsieň, kuchyňa s jedálenskou časťou, špajza, kúpeľňa a 4 izby, takže dom je dostatočne veľký aj pre viacčlennú rodinu. Ak hľadáte bývanie pre seba a svoju rodinu, tak tento dom môže byť práve pre vás. Dom sa predáva nezariadený a už teraz je pripravený k odovzdaniu novému majiteľovi. Podlahová plocha podlažia, na ktorom sa momentálne nachádzame, je 112 m2 vrátane tohto balkónu a dole nájdeme ďalší priestor v suteréne a takisto hore na pôjde. Na pozemku o výmere 944 m2 je dosť miesta na pergolu, bazén alebo detské ihrisko. Ideálny život pre vašu rodinu, keďže tu nájdete mnoho zelene, školu, škôlku, futbalové ihrisko, autobusovú zastávku, pekáreň, potraviny, reštauráciu, skrátka všetko, čo k plnohodnotnému životu potrebujete a navyše, ako som už spomínal, ste len 6 km od mesta Prešov, kde prebieha výstavba nového obchvatu. V dome sa nachádza aj podzemné podlažie, máte mnoho priestoru si tu vytvoriť súkromný wellness alebo vinnú izbu. Dúfam, že sa vám tento rodinný dom v Kapušanoch páčil. Pokiaľ hľadáte pokojné miesto a zároveň všetko na dosah, tak mi zavolajte a podrobnosti preberieme osobne. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame, YouTube, TikToku a LinkedIne.